A ten jeho internet do piči, to je jak poďme šukať. Chce hrať Daisy, no však on uvidí ešte, čo to bude. Aha. 4-krát ho jebne, kto si po zatýlku, keď bude myslieť, že už je 2 km preč a už na to hneď vyjebe. No a ide ti dať zbraň do ruky? To je v piči. Mne to zase nešlo. Čo? Není tam moja mŕtvola? Pozri sa tam do tej menšej rumky. Asi čiarnu. A čo sú tam tie schody? Nie, dole. Piče. Hej. Do piče. Boha. Kurva. Piče. A koľko ti skurvení česky vyjebaní do piče, to len oni môžu tak skurviť niečo. Fakt. Určite s tým pripájaním to robil nejaký Čech jednotný. Kde mám ísť? A čo tam je? Až tam? Krista Boha. Ja som išiel hore. Piče. Také veci, kurva, všetko máš, nie. No tak. Všetko už máš, kurva, ani si to neužiješ do piče. Prečo? To pre kokot, no. Lebo kokot český nejaký. Počkej, že takto prišiel? Pobral? Kokot pobral, lognil sa na server, nejde mi prihlásiť, nie? Dobre, odlognem, pripojím znova, mŕtvy, bez veci. Čerstvo spavnutý, zás vyjebaný pri pobreží. Kurva. Skopotný, boha, vieš čo, už malé jebe, toto je tretíkrát, čo som prišiel o všetko, kvôli ničomu, kvôli serveru skurvenému. Kvôli serveru? Jo, ty vole. Tretíkrát, ma to prestáva baviť do piči. Však je to alfa. No však alfa je ako alfa, kurva, ale iba mne sa to deje furt do piči. Servery sú kokoty, že nevedia poriešiť zákon pičoviny. Čo teraz? Nič. Ja už som pri onem, Kamiševo. Bežím smerom na elektro. Šrobovakom v ruke vyjebaný. Ja by som išiel do mesta prezrieť filmy. Piči. Kurvenej, vyjebanej, boha. Krista Boha, piče. Neukazuje furt toto červený indikátor tam. Nech už ho dajú do piče, kokotník. Boha, nevedia nič. Aj. Všetko jebe. Ktorý indikátor je, kurva, jebe, pije a píte mi odjebáva. To robí. Jediné. Celá alfa vyjebaná. A to nemalo byť ani alfa do piče, to je ešte zero. Nefunguje totálny základ do piči. To jebe takto. Áno, ono je sranda hľadať tie veci, áno. Ale nie do piči, keď už kurva už ich máš nájdené a prídeš o nejak. No ja viem, ty si toho má dosť. Ja som mal všetko.
Všetko, úplne všetko. Aj pre vás som mal veci. Ja som mal všetko do piči. Nepoviem, keby som to komu si dal, že sa sám rozhodnem od začiatku ísť. Ktorý server sa rozhodol za mňa. To netreba mi. Opot. Je to nejaký hráč? Ty ale chod do piče, lebo ti zájme ten šrobová dolka. Nejaký bipod som našiel. Nie je jedno, ja voľa koho zabijem, ja mám šrobovať. Atlas bipod. Tu je jeans. Vychádzam z Kamiševa. Kurva. Už vidím, že reál to je jeden to skladisko. To skladisko, čo je od elektrozávodku ďalej. No tak bežím tam. Pôjdeme kúknuť tie one, ne? Hasičské stanice, či? Ani v druhej? Pôjdeme kúknuť to mesto. Alebo môžeme ísť zase do Baloty a tam do Černa. No ukáž FPS-ko, keď už tak. Ako to ide. Nechcem nahrávať zase. Nechcem nenahrávať do toho. Nie jede. Nechce. Dodať čo, mám zajebaný disk dodať. Oto, pičo. Co jede? Oko, nahrávaš? Nahrávaš to? Tak to tam je aj.